také. Tak pôrod. No úplný. Nemám nejak nadvihnúť? High five! Moja Vikinka úplne ho zachráni. Ďakujem, dievčatá. Vikinka. Pozor, či to pôjde. No, trochu oné, ďalšia dierka do Počúvaj to, čo? Čo ti jebe? Tak nie je prvá. Ukážte to jej? Ide to! Chlapče. Fakt zrela na ostrov. No čo? Na ostrov. Dobrá je. Ja ti tam Smajlik. spravím záplatu. Smajlik. Vieš, môžem ti tam spraviť záplatu? Hej, hladne. Mišena, Lilu sa ťa niečo pýta. Čo? Čo si zapýtala? Jak sa to tam má byť? Henta vec to má byť ako? Zacáky. Výborné. Fakt, tak?